padá. Tak sa zapojím a vtedy zabudnem, že navždy kráčať budem priamkou, ktorú si vyberiem. Vďaka panike sme rozkošní, malebný od 1. mája a na prstoch vosk, ktorého kvapka veky padá. Rozdiel a panuj! Vtedy pochopím, že každý bod potrebuje priamku, cez ktorú sa bod prepojí. Vďaka panike sme rozkošní, malebný od 1. mája a na prstoch vosk, ktorého kvapka veky padá. A tak sa zapojím a vtedy zabudnem, že navždy kráčať budem priamkou, ktorú si nevyberiem. Vďaka panike sme rozkošní, malebný od 1. mája a na prstoch vosk, ktorého kvapka veky padá. Rozdiel a panuj! Vítajte všetci na tomto koncerte a dúfam, že si to užijete. Sily zvyku cítim, čo uvidím, lebo neverím Dostojevskému, nepísal k veci, nekonzumuj prozu, nebavia ma texty zo sily zvyku cítim, pravdepodobnosti, čo uvidím na ulici, keď som ukrytý. Fascinovaný narkotikmi, čo zotierajú osy, zatvára si oči, keď vidím podrobnosti, stačí len zabudnúť. Ja som mladý a som starý. Bol som predaný a budem kúpený. Ja nechcem rady, nič nechcem navždy. Nemám doklady, iba pustila, neverím Dostojevskému, nepísal k veci, nekonzumujem prost, nebavia ma texty za sily zvyku cítim, pravdepodobnosti, čo uvidím na ulici, keď som ukrytý. Fascinovaný narkotikmi, čo zotierajú losy, zatváram si oči, keď vidím podrobnosti, stačí len zabudnúť, odrovnať sa rozkoší. Dýchame sa rýchlo a dýchaj nás rýchlo. Dýchaj si byť ticho a
tela rozložete dianím. Človeče, pýtam sa, ako sa dalo žiť, kým nebolo rádio, kým si mohol byť. Človeče, pýtam sa, bez rádia, bez rádiového príjimača. Tento papagaj spravil zo života peklo. Ani sekundu, ani sekundu, ani sekundu ticho. Človeče, pýtam sa, kým sa dalo byť, keď sa ešte dalo sniť, kým sme skažení neboli. Na čo peklo, kde sú ohne, na čo uhlie? Prečo kotle, kde sú pevnine, kde sú uhlie? Radio stačí, radio stačí, radio stačí nám. Radio stačí. Radio stačí nám.
Pamätáš si, keď padali listy, volali ste sa socialisti. Pamätáš si, keď padali listy, volali ste sa socialisti. Hovorili vám idealisti, teraz mi povedzte, či ste naozaj sní. Hovorili vám idealisti, teraz mi povedzte, či ste naozaj sní.
Toto bola zábava. Teraz je to pesnička z kola. No, Predposledná. ty, nie? Predposledná. Tak predposledná. Predposledná pesnička. To nebola pochvala. Samoživiteľka na podpore pozera televíziu, v ktorej má propozíciu, že keď pri telke zostane, všetko dobre zostane. Nedoštudovala počas mladosti ani gymnázium, chce anestéziu, ktorá v nej ostane a všetko dobre zostane. Úzoka odrazený v čiernom zrkadle displeju vidí svoju dušu, ktorá raz zostarne a nič jej neostane. Fotil som ju na starý film pomocou teleobjektívu, keď otvárala žilu, jej sa všetko rozpadne a nič jej neostane. A nič jej neostane. Odrazne zrkadiel, cítim algoritmus diel, ktoré sa bezútešne snažia potlačiť svoj hnev. Aj keď ich ihla môže podporiť len tvorbe diel, ktorým nechápeš ani keby si na ne došiel. Odrazne zrkadiel, cítim algoritmus diel, ktoré sa bezútešne snažia potlačiť svoj hnev. Aj keď ich ihla môže podporiť len tvorbe diel, ktorým nechápeš ani keby si na ne došiel. Nádherné dotyky tlaku, tep sa mi zvýšil o 16 ppm, silou víru prachu. To je chutné zrazu. To je chutné zrazu. Odrazne zrkadiel, cítim algoritmus diel, ktorý sa bezútešne snažia potlačiť svoj hnev. Aj keď ich ihla môže podporiť len tvorbe diel, ktorým nechápeš ani keby si na ne došiel. Odrazne zrkadiel, cítim algoritmus diel, ktoré sa bezútešne snažia potlačiť svoj hnev. Aj keď ich ihla môže podporiť len tvorbe diel, ktorým nechápeš ani keby si na ne došiel. Poslednú pesničku. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme Roadhouse, ste super. Díky Adam, díky Adamovej babke.
Povedali, že raz prídu, no srplek utekol. No a čo, nech príde to, čo príde. Z východného bloku došiel, nikdy mu neuteče. Nechal si tam tášku, ktorú nikdy neotvorím. Možno tam 500 gram prášku, jak sa hovorí. Čokoľvek ťa ukludní, spraví strach v prášku. Chudobný, ty si časovo náročný. Tvoria ma dve strany jednej koruny. Som časovo chudobný, ty si časovo náročný. A ja žijem celý život z jednej podoby a nikdy neutečem zo zanedbanej strednej triedy. Nikdy mu neuteče. Nechal si tam tášku, ktorú nikdy neotvorím, lebo nikdy neotvorím cudzú tášku. Možno tam 500 gram prášku, no jak sa hovorí, čokoľvek ťa ukludní, spraví z ťa v prášku. Tak to bolo všetko, no, ďakujeme.